No s tým, že to dosahuje, povoľuje. Teraz chceme, že by zašlo. No a teraz čakaj, skúšame nastartovať. Počkaj, to nafilmujeme, štart. Co? Počkaj, jak sa nakrúca. No. No a tu je ten nešťastný sytič. Tu filmuj. Počkaj. No. To je on. Hore vypnutý, zapnutý. Dobre, Tu je tá pozriem. pružinka, co som rečoval o plyne. Že má 3 možnosti. Že ti je nič to. Joj, táči, Dorici, ja filmujem. Ja poviem, že jak budeme filmovať. Keď budeš filmovať... je svetlo. Dobre, však tu je úplne zrejme, zreteľné všetko. No to je tam jedna šteľovačka, tu je druhá šteľovačka. To neuvidíš, stade musíš to. To je vzduch asi. A toto tu nebude vidno. Toto. Tu. No a tu je ten drôtik, co sa dá šteľovať. Tu je skrutka, tu je ten drôtik, buď ďalej alebo menej, lebo toto je plyn.